Dobre, zastav tú motorku. Dáme si prestávku, dobre? Now, don't take this the wrong way. But you are a Terminator. Neber to vzlom, ale ty si Terminátor však. Áno, som systém 101. Do čerta. Ty si naozaj skutočný. Chcem povedať. Si stroj pod tým však. Ale živý zvonka však. Som kybernetický organizmus. Mám živé tkanivo na kovovom skelete. To je sen. Spamätaj sa, John. Dobre. Neprišiel si sem, aby si ma zabil. To som si zistil, že sám. Tak o čo ti ide? Mojím poslaním je ochraňovať ťa. Áno? Kto ťa poslal? Ty. 35 rokov neskôr si ma naprogramoval tak, aby som ťa ochraňoval tu, v tomto čase. To je skvelé. A ten druhý chlap, to je taký Terminátor ako ty však. Nie, je to T-1000. Je to pokročilý prototyp. Chceš povedať, že je ešte pokročilejší ako ty? Áno. Je vyrobený zo špeciálnej zliatiny. Čo to má znamenať zase? To je tekutý kov. Kam ideme? Musíme ísť von z mesta okamžite, aby sme sa vyhli polícii. Musím sa predsa zastaviť pri svojom dome. Musím zobrať nejaké svoje veci. V žiadnom prípade, pretože T-1000 ťa tam bude čakať. Si istý? Ja by som to na jeho mieste urobil.